Debakel Talianom na majstrovstvá sveta v hokeji. Saskovskému sa dostalo pocty. Češi prehrali so Slovinskom. Alebo Slovenskom. Ešte zisťujeme. Zemetrasenie v pešovskom futbale. Rozhodca sa háda s rozhodcami. Aj o tom budú dnešné športové noviny s dotkom. Neprepínajte a kúkajte. Slovensko dalo Taliansku štvorku. Riadny debakel. Taliani asi čakali futbal. Zo šatne znie jasný odkaz. Hlavne sa chlapci z toho nezblázniť. Chlapci, ešte, že ste mimo Slovenska. Tu by to bolo ťažšie. Vodko, prestaň. Ty ma nepreušuj, bo preuším ja teba. Trenerská legenda Jukka Jalonen vyhlásil, že Julo Savkovský je jeden z najlepších hokejistov na svete. No, to je parádna podsta. Košičan jak ja. Len škoda, že ty nehráš v NHL. Zatiaľ. Už si tam dole tú prilbu, bo ma tlačí. Slovan získal titul v lige. Gratulujeme, Belási. Vilko, však povedz aj ty dačo. Hej, gratulujem aj ja Slovanu. A si vedel, že Ujo Vajs nahladí trénera Calzonu na kormidle slovenskej futbalovej reprezentácie? Dotko, myslíš si, že by mi Ujo Vajs zohnal dajaké listky na futbalové repre zápasy? Hej, tak tebe určite. Keď to už znie. Ostávame pri futbale. Na Michalové výroky o Žumpe reagovala aj asociácia rozhodcov. A čo povedali? Odsudzujú verbálny útok na rozhodcu. Čiže rozhodca sa hada so rozhodcami? To kde sme? Češi prehrali v hokeji. So Slovinskom. To som aj povedal. Nepovedal. Najšťastnejší z toho boli aj tak Slováci. Najväčšia radosť je škodoladosť. Povedalo 5 miliónov aktuálnych trénerov na Slovensku. Ale ja vám fandím, Češi, nebojte sa. Toľko na dnes zo sveta športu. Ak chceš na budúce viac, daj like. Námety na ďalšie športové noviny mi píš do komentára. Na budúce uvidíte. Linz čakal na trofej až 61 rokov. Stano 6 končí v Pešove. A Celtic Glasgow? No to máte osobne. Prečo osobne? Bo to do komentára sa nezmestí. Dovidopo! To bolo zase easy.